Tak priatelia, vyšiel som si na vás v dolnej strede. Mám pekné miestečko, tak uvidíme, čo sa bude diať. Líderku mám nahodenú, pripravím si na ťažko duhu. Nahodené obidve udice, uvidíme, čo sa bude diať. Trošku pofúkuje, ale presne odo mňa, takže je to lepšie, jak včera na prúde. Dáme cigaretku, pekné slnečko je, 9 stupňov, akurát na toto obdobie. Tak priatelia, moja šnúra bez záberu pokračovala aj dneska. Boli tam nejaké malé tukance, píplomy, ale to bol skorej iba vietor. Ale nevadí, pobudol som v krásnej prírode. Miesto ryby mám zase iba záznam na videu a zo pár pekných fotiek. Priatelia, na dneska mi stačilo. Pobudol som pekne na krásnom mieste. Ako vždy, ešte záber nebol. Asi je naozaj zima na ryby, ale to mi nevadí. Točil som, spravil som krásne obrázky, labute. A skúsime to na budúce. Zajtra si odskočím do obeda
na môj obľúbený trojuholník. Ďakujem každému za pozretie videa, ako nejde mi o to. Ja svoje nahrávky už nedržím v počítači, ale dávam ich na sieť. Kto chce, si ich pozrie.